Materiál. Kľúč? Níž? Tak, Ondro, zdravíme vás. Vítame. Pozdravľajú dňom prázdnika. Nech žijú vždy na planete. A išli ako autom? Hlavná, že od 8 ja tu môžem čakať na školu. A koľko je? 9. Pošla. Čo sa sťažuješ? Buď rada, že ešte bežkáme len hodinu. Hej, Či sa sťažuješ? pravda, že? No, tak môžeš ísť na lampáre. Čo to mne tu hovoríš? Poháka. Čo máš za Marsku? No, ty už máš len dobrú. Ondro, šanuj. Tu máme dať. Tady neprejde. Z kameru a šestra. A žijou a pijou. A žijou dubové. Už idú. Už sú tu. Bude málo, Ondrej. Pôjdeme zobrať druhý krát. Ide Oravka, sleduj. Dávaj cibuľu. Vojaky si varíte, taký budete jesť. Dávaj Že dávaj cibuľu, var máš ty cibuľu. Kde je tam mať? To ja viem. Chvojinu tam nehá, ne? Zírám. Teraz všímajte tú partnerskú výmenu. To nejak nám radšej 3 a ty mi to ženky. No a dajte okoštovať, lebo to máte? nevieme, čo to je. Ak je zlo, tak vrátime. Čo to kupčíte? Či vás nepojí prúd ako pätky drôtite. To jednaký máte, len zelená, hen to jaká. To je pepermitová a čo to je? Jo, aký on je rozmaznaný, no nemôže tam byť jedna smeť. Nie, vravím, že je tam, veď tam sa čitina bežne dáva do voláky. My sme dávali všetko. Marcov, ktorý je čo? Tento alebo ten? Väčšie. Sú dva len. Stačí. No poďte, Hurá na nich! ideme koštovať víno. Že nám nedali vodu. Pán Tukančík, ako sa vám páči dneskajší guláš? Ženy sa rozbil tam. A čo za smeť pláva? Netraťte veci. Nie. Ondrejko, počuješ ma? Pijeme. Nežmurkaj po mne, nevyplazuj ten jazyk, víno nedostaneš. Musíš byť triezvy. Tam ber Ondrejka. Len ti má zapnutý mikrofón. Hej, Emko, ako mi rostá. Kde to má? Vieš, aký menší detail. Koľko nás je? 3, 5, Toto bude 8, pre hostí. 9, 10, 11, Terka, toto bude pre hostí. To je na kávu, tá nevyskladajte na kávu. Týchto máme dosť. Ja tú kávu chcem robiť na to stole. 4, 7. Sice toto bude ako bar však. Aj káva, aj... Šlagbar. A tieto väčšie daj tam z piatky. Ženy sú druhé, ja mám k vám preslov, hej. No. Píte dlho, aby ste mohli piť dlho a žiť dlho, hej. Na zdravie a píme. Dámy, nie sú Píte druhé. málo. To nevadí, Aby si tak vydržal páni, tak boli piť tu dlho. zdrovia, boli aj páni, tak sú čo. Vážení občania, no. Máte pokoj so málo. všetkým. Na zdravie sa pije do dna, hej, Júko, aby si vedel. Nie koštovať teraz nič flekve. Degustujem najprv, vieš ako? Degustovať. No myslím, že Chytíš základ prevračiť a nestíneš ani opáčiť. Pane Bože, cibulu už tam ideme dať. Môže byť. Uá. Než by mi papier 2 razy okolo hlavy okrúcalo, ale normálne mi zachutí.